Hodnotím fotky, s ktorými sa dennodenne stretávam v realitnej praxi. 1 z 10, toto je bohužiaľ realita väčšiny inzerátov, zaclony dolu, žiadne svetlo, fotené pravdepodobne telefónom v rohu izby, kupujúci to vidí a klikná preč. 1 z 10, čo sa tu vlastne pozeráme, je to podlaha, strop, ani ja neviem, takéto fotky sú úplne zbytočné a kázia celý inzerát rovno vymazať. 5 z 10, už lepšie, je to upratané, dobrý záber, vidíš čo kupuješ, chýba len svetlo, zapni teda všetky svetlá v byte a odtiahni si žalúzie, prav túto jednu vec a je to hneď skok na 8 z 10, 7 z 10, toto má potenciál, dobré svetlo, ostrý obraz, pekný záber. Jediné čo by som zmenil je uhol, fotka je fotená smerom nadol a stráca sa hĺbka miestnosti. Poď teda rovno a z rohu, nech vidíš čo najviac priestoru. 10 z 10, takto to má vyzerať, správny uhol, všetky svetlá zapnuté, ostrý obraz, vidieť celý priestor, kupujúci si vie predstaviť život v tomto byte a toto predáva. Fotka je prvý dojem a prvý dojem rozhoduje. Pre viac takýchto videí ma sleduj.